Počúvaj si ten motor, poď sem ku mne bližšie. Spojka, spojka. Zarocilo sa ti okno? Odchýl si ho trošku. Dobre, poď, ešte si daj, nech ti potom urobím. Pošlem ti to videjko. Dobre, takže vidíš, už sa odrosilo. Treba si nehať malú štrbinku, ale musíš si zrak chrániť, áno? Nepúšťaj spojku, pracuj, počúvaj ten motor. Sem pod za mňa. Ale obzeraj sa, krúť s tou hlavou. No a to čo bolo? Dobre, dobre, ukontroluj sa, tá akustika není až taký problém, spojka je problém. Spojku nikdy nepúšťame, dobre? Podstatné je, že keď už sa ti, mne je úplne jasné, že tá motorka je už mimo kontroly, keď ti tak revé, hej? To je úplne v pohode. Ale ukontroluj to na spojke, uvedom sa, uber si, hej? Ale celé rieši všetko spojkou, aj ten vysoký plyn. Musíš sa počúvať, musíš fakt všetky svoje zmysly po... A určite ten sluch je dôležitý, veľmi dôležitý, hej? Ale aj hmat. Drž to, počúvajú. Trošku sa náklon s tou motorkou, poď, nespomaluj. A naopak, šup. Otoč hlavu naopak a tam zatoč. A naopak zatoč. No dobre. Spojka je ten činiteľ. Ak by si teraz neriešili sme sa, neučili sa riešiť zadnú brzdu, ten štart-stop, tak teraz si na listí pri tom obrubníku ideš k zemi. Tam už vôbec predná brzda, hej? Poď, listie sa šmíka. Zmáčkni spojku a popridávaj si. Vrnk. Zmáčkni spojku a popridávaj si. Vnímaj ma. Tak, áno. Áno, musíš pracovať so spojkou a popridávaj si. Tak, áno. A nepusti tú spojku úplne. Popridávaj si, skontroluj si to. A s jemným záberom spojky to reguluješ. S jemným záberom spojky. Počúvaj motor, sluch a hmat a cit. Vôbec to teraz nerieš nejak racionálne. Počúvaj sa, vnímaj sa. Vnímaj sa. No a musíš aj otáčať hlavou. Vnímaj sa, ideš rýchlo. Naopak zatoč rajdy, ale kontroluj sa s tou spojkou. Trošku plynu chcem počuť ten plyn, že máš ho pod kontrolou. Pridaj si plyn. Tak, maj ho a so spojkou to rieš. Kľudne drcni do zadnej brzdy, keď máš problém. Áno, vnímaš to? Moc nad tým nepremýšľaj, jednoducho vnímaj. Áno, otáčky motora musia byť úplne slobodné otáčky. A spojka, no, áno, spojka. A otáčky nemám, nepočujem. Trošku otáčky potrebujem počuť. Chcem ich počuť, tie otáčky. A ber si zo spojkou z tých otáčok. To je jedno koľko. S tou spojkou servíruješ tie otáčky. Tej motorke servíruješ zo spojkou. Dopraj si otáčky. Otáčky si dopraj a servíruj to zo spojkou. Tak. Výborne, chcem počuť. Zastav okamžite. Výborne, chápeme? Prelož, neutrál daj, nestojíme. Motorkár nespí, motorkár jazdí. Dobre. Spokojný? Dobre.